Dnes máme pre vás v ponuke trojizbový byt v lukratívnej a vyhľadávanej lokalite Bratislava Nivy. Pôvodne dvojizbový byt bol v roku 2010 zrekonštruovaný a prerobený na trojizbový byt. Byt sa nachádza na 4. z 5 poschodí bez výťahu. Byt pozostáva zo vstupnej chodby, z ktorej sa prechádza do priechodnej obývačky s komplet zariadeným kuchynským kútom. Z nej sa ďalej prechádza do spálne, ktorá môže byť sprístupnená aj priamo z chodby. Obe miestnosti sú orientované na východ. Oproti obývačky sa ve schodbu nachádza menšia izba orientovaná na západ. Kúpeľňa bola zväčšená tak, aby vznikol priestor pre rohovú vaňu. Tento byt odporúčame pre jeho lukratívnu polohu v blízkosti obchodného centra Nivy a centra mesta. V okolí je množstvo zelene a parkov. Parkovanie je možné na ulici, ale aj vo dvore. Pre viac informácií nás neváhajte kontaktovať.